z toho padnú. Ja viem, ja som to videla na tebe, ak nad tým premýšľaš. Niečo mal na vidličke a spadlo mu to na zem. A ty si normálne na to 5 sekúnd pozeral, že či ti to vážne padlo. Z vidličky padnú. Ja úplne som na tebe videla, že... Čo čakáte? Dneska sa ma to pýtal angiolog. Povedala som mu, že dieťa. Ale akože najprv som chcela povedať, že dinosaura, ale to si hovorím, že tak on úplne ten angiolog, to je doktor, čo vlastne má na starosti moje cievy a žily. Takže on možno úplne nebude na tento typ humoru. Takže som mu nepovedala, že dinosaura. Možno som mohla. By som chcela vedieť, jak by sa zatváril. Víš, jak to vyzerá, kebyže normálne svietí z jednej strany na teba slnko. Hej? U nás stále svieti slnko. Čím prezradím, kde si ma požiadal o ruku. Je to? Že či im prezradím, kde si ma požiadal o ruku. Vy by ste strašne chceli počuť, že na nejakom zámku. Alebo niekde, čo ja viem. Čo myslíte? Začnime tým. Idete dávať tipy. Jasne, všetci sú storytime. Žiadosti o ruku. Mala si podsvietený prsteň? Jak vieš? Áno.